Počúvaj, kašľaš sa mi do remesla. Hej! Schovaj sa, Lás. Schovaj sa, tento ukáž sa, tento schovaj sa. Ale jak ležer, že nám rečia. Hej! Blahoželám. Ďakujem. No, pozri, aha. Na vyvracení. Otvorené. Bež, Gabo, bež, konečne sa vidím hýbať sa. Bež, bež, bež. Ja len pilotku. Bež, Gabo. Však on ti to vráti, počkaj. Výborný štvrtý, katalógové číslo 8, výborný tretí, katalógové číslo 6, výborný druhý, katalógové číslo 5, výborný prvý, katalógové číslo 7. Katalógové číslo 5, výborný druhý, Restac, katalógové číslo 7, výborný prvý, CAC.